Dej odber, prosím. Čaute ľudia, vítajte pri dnešnom videu a dneska je to ďalšie video z hry Minecraft, ale dneska som tu opäť není sám a som tu spoločne s Atristárom. Čau. Ej, taká. A dneska to bude ďalšie challenge a to bude tá, že budeme musieť mať FOU 30. Tak nezabudnite dať like, odber a môžeme ísť na video. Aby ste mi verili, tak dám si ten FOU 30 a dám options zase ako minulé a FOU 30. Ty vole. A to daj si to aj ty. Ty vole. Víš, budeš sa cítiť... Tak aby si mal tak jediný meter. Ne, teba zabije. Yes, prvý kill. Ne. Ty vole, ale prečo? Ty musím dať minimálne aspoň, keď takto, tak si tam render distance aspoň na 7. Áno. Bo fakt, akože ja mám dlhé FPS. Čo je veľká pravda. Kill. No super. Počkaj, bolo to na mne? Ne. I sú mi na typka skoro. To končil. Kakať. Poď sem, má 300 risko. Tak určite. Trvalo sme, až, hlavnostič. Komentujem, no super, typol som. Mohli by sme na tomto videu dať 30 lajkov, budem rád. Ok, zadu typek. Napíšte do komentárov, že táto, že Void je hnusný. Čunka. Nie, Void smrdí, to napíšte. Toto, ja som mravec. Ferdo mravec. Aha, on má skin, on je Origo hráč, ale ja sa nebojím. Ne. Ja sa nebojím. Čo robíš? Smrdia ti ponožky. Ja som asi... Ty prižuješ, dobre. Ja to vidím trošku z ďalky. Ten ma zabil. No. A ak sa mi video páčil, môžete dať like, odber, odberaj Atristárovi. A konečne si môžem dať môj FOU 75, kamo, to je taká úľava. Počkaj. A čaute. Ha!